Čistotný baranček. Malá hrčka, 4 nôžky, na hlave 2 malé rožky. Cingi lingi cingi bom, cingá zvonček pod krkom. Kožuštek má snehobiely, to ste ešte nevideli. Cupká vedľa mamičky, náš baranček maličký. Vždy si ručky umie, preto taký čistý je. Smutne hľadí poza vráta, prečo nemám kamaráta? Stretne Capka pri rybníčku, poď sa zahrať na skrývačku. Capko jasá, dobrý nápad, od radosti začne skákať. Baranček však dostal strach, na kožuch mi padá prach. Nebudem sa s tebou hrať, ja sa nechcem zamazať. Pri bránke je kaluž vody, prasiatka tam majú hody. Od blata sú špinavé, na brúšku i na hlave. Novú hru sa svinky hrajú, domáčky ho pozývajú. Baránček však nejde k ním, kožuštek si zablatím. Hoci by sa zahral rád, radšej bude v bránke stáť. V tom baránček zbadal mačku. Nechceš sa hrať na skrývačku? V šope sa skrý, radí myš. Tam je veru dobrá skrýš. Šopa plná uhlia, dreva. Na zimu ho bude treba. Tam sa v rohu učupil, celúčky sa začiernil. Baranček je zakrátko, ako malé prasiatko. Zašpinil sa, nevadí, veď si dáko poradí. Vo vodičke v jazere kožuštek si vyperie. A tak šup šup po lavičke, zošmykne sa ku vodičke. Baranček sa umyl celý, už som zasa čistý, biely. Nebojte sa vodičky, umyte sa detičky.